Dnes máme opäť krásne ráno a je to úžasný pocit vlastne prebudiť sa do takého krásneho rána. Vonku je ešte sneh, obloha je taká šedo-modrá, v podstate vychádza pomaly slnko, takže nie je ho ale vidieť, len, len je to úžasné proste pozerať sa na oblohu a sledovať, ako sa mení farba oblohy, takže a, a ja vám prajem skutočne krásne ráno, aby ste boli nabití energiou, ktorá je dobrá, ktorá je vážne skvelá. Je niekedy fakt dobré sa nabiť pozitívnym, pretože pozitívne priťahuje to pozitívne a tým, že je to ako magnet. Ak je človek pozitívny, tak si k sebe priťahuje pozitívne veci. A nielen veci, ale aj ľudí a celkovo taký super štart do života. Takže ostaňte pozitívni a aj keď sa vám niekedy nedarí, občas tie dni bývajú všelijaké, ale vždy ráno, keď vstanete, tak si povedzte, že dnešný deň je úplne super. Aj keď je zatiahnuté a prší a slnko vonku nesvieti, ale to slnko vždy vyjde. Slnko vždy vyjde, vždy sa usmeje, takže vždy sa na nás usmeje. Takže ostaňte pozitívni a bude k vám prichádzať len to dobré. Majte sa zatiaľ. Čaute.